No tak ľudia, my už sme na byte a epizóda číslo 2 začína, láska. Dali sme dole zatiaľ podlahu, ale dnes ideme búrať tento špajzik. Ale čo? Tento špajz dnes ide dole, takže... No ak však musíš prvý úder spraviť. Takže dnes by sme chceli zbúrať tento špajz. Ale ja viem, o čo to robil, kedy si tak nejak, že si to tak nejak vyhodil, No daj prvý úder. Nie, ja sa bojím, myslíš, že môžem do toho? No boď! Tu, hej? Ja to za to dám tam do steny. Ale kladivo si chyť hore obi dvoma rukami. Je tu? Tak. Áno, tak. A to netrafím sa. Tak sa je to strávačka, právačka, takto by si mala. No, evo sa, zažijem sa. Ty kokos! Zažijem sa dozadu, nie že... Sorry, susedia! S druhou stranou. No vidíš, to už je lepšie. Už si na druhej s***. Ja som rozbila. A nespadí to? Nie. Počkaj. Pozerám, že ťa to nejak začalo baviť. To je super. Tu máme len jedno kladivo, že? No. Nevadí. Jo, ja mám takého šikovného chlapka. Kokos, koľko prachu, ale ste nás burána, láska. Si spokojná? Čo si mala vnúšať? Všetko sme mali, respirátory, všetko, čo trebalo, nie? No čo? Ako sa ti páči tento priestor aktuálne? No lepšie, to je lepšie, väčšie. Prvý úkol splnený a čo nás ešte dnes čaká? Teraz ideme... Áno, pani vedúca. Toto teraz takto akože zväčšíme, toto musíme nechať, lebo pán statik povedal, že toto nemôžeme. Čiže na toto sme nedostali povolenie. Takže jedeme sa povoleniami pána statika, takže toto môžeme. A potom ešte, toto ešte neviem, či ideme dneska. Všetko ideme dneska. Možno asi, len sa zväčší. A toto tiež, toto zvýmame. Až tam. Proste. Všetko. No a ešte chcem počuť od teba pozitíva zbudania tejto steny. Tak máme tu väčší priestor, viacej svetla. Nám som možno to som bralo trošku tomu svetlo. A proste, no väčší priestor. Takže prvá úloha splnená, druhá úloha splnená a tretia je? Tu. Toto zväčšie. Ideme na to? Jedeme na to. Jedeme na to. Tomu sa hovorí ďalší skvelý otvor. Tadadám! 3 hodinky práce za nami a všetko, čo sme chceli, sme zbúrali. Asi sme ani nečakali, že toľko zbúrame. Až na túto jednu stenu a máme tu jednu kopu, druhú kopu, takže síce videjko vyjde už neskôr, chcel som vás poprosiť, že kto to príde odpratať. Ale myslím si, že za 3 hodiny dnes... Čo poviete? Láska, ty povedz, vedúca. Pekná robota, ty kokos, ja mám prach normálne aj v mozgu. No a dnes nás čakajú ešte úrady, ideme vybaviť zberný dvor a zajtra to musíme odpratať. Koko sa nezdá, ale dosť vzniklo toho odpadu. Že? Mega. No tak po včeraj.
ďalšom buraní tu máme dnes odpratávanie, na ktoré sa Ksenka veľmi tešila. Láska, ako ti to ide? A samozrejme máme tu poriadnu pomocnú silu. Ja som prišiel pozrieť, čo ťa vidím. A taktiež mám kamáka. Takže prvý vozík máme naložený, predpokladám, že nás čakajú ešte takéto tri. Naša dnešná druhá várka v Zbernom dvore, samozrejme dvaja poriadni pracovníci a Zberný dvor. Toto bola jedna vážna výmena. Ľudia, po sliadnutí tohto vlogu vás poprosím, píšte kľudne správy a potrebujeme nejakých pracovníkov. Takže dokumentu, kto má čas na brigádu. Nemožné sa stalo skutočnosťou. Všetok bordel je preč. Som už tak mierne aj uťahaný. Vyzerám jak čert zas. Na dnes sme skončili. Ideme na grilovačku. A úkol sme splnili. Láska, spoko? Uh-huh. 4 hodinky to trvalo. Boli sme 5, takže celkom fajn. A už nás poznajú aj na Zbernom dvore. Už máme kamošov aj na Zbernom dvore. Čo by si? Išlo pinkať. Nie, ideš grilovať klobásku a zajtra sme tu zas. Pokračujeme. Ale už tu nie je bordel, ale ešte bude, lebo táto stena musí spreč. Kachličky musia ísť spreč, stará podlaha musí spreč. Proste všetko musí ísť spreč. OK. Na dnes finito. Deň štvrtý, dojmy. Super, super. Po party. Paráda. Takže priatelia, máme tu deň štvrtý, dávame dole ďalší kúsok podlahy. Senkina mamka sa už činí krásne. A čaká nás táto podlaha. A Ksenka robí svoju obľúbenú činnosť. Dáme tieto na novo? Nie. Lebo sú ako nové. Mamari, pretekty, ne? Otec, no nie sme v dome. Otec, na mieste. Wow.
Prvé, čo sme chceli vidieť v tomto byte, boli v akom stave sú parkety. A zhodnotili sme a presvedčili sme sa o tom, že sú... Asi nedobre. Ale myslíš si, že by sa dali vybrúsiť a použiť? Neviem, ale už vlastne nie. Spýtame sa odborníka. Nie. Tak máme tu deň 5 a ako Luky povedal, roboty neubúda, ale pribúda. Vyzerá to, že na dnes dobúrané posledný vozík vysypeme na zbernom dvore do tohto kontejnera a sme na dnes vybavení. Trošku zaprašený opäť, ale myslím si, že už s takým veľkým nakladom tu neprídeme. Či myslíš, že ešte prídeme s takýmto plným vozíkom? Nie, určite nie. Yes!